Vítajte pri ďalšom videu z Autopolikliniky. Dnešné video bude o Škode Superb druhej generácie. Pod kapotou má 2-litrový turbodizelový konec 125 kW. Toto autíčko prišlo ku nám na opravu, pretože má vadný Eger ventil. Lenže tu na to nebude až také jednoduché, nakoľko sa jedná o Superb s pohonom 4x4. A keďže Eger ventil sa nachádza priamo nad prídavnou prevodovkou, tak budeme musieť demontovať prídavnú prevodovku vlastne a celú nápravnicu a kopec vecí okolo. Takže máte sa na čo tešiť, robota to bude zaujímavá. Medzi tým som si ja autíčko šupol na diagnostiku, samozrejme auto už predtým tu bolo na prehliadke a diagnostike. Len vám ukážem, máme tam teda poruchu recirkulácie výfukových plynov alebo spalín. Takže teraz vypnem diagnostiku, odpojím, zdvihnem auto a ideme rozoberať. Vážený, priznám sa, že som tak trocha na vás zabudol a začal som rozoberať bez vás. Ale zatiaľ som si demontoval vlastne len skrutky s čapou kolies, s čapou ramien, pardon. A teraz som si očistil matice na tyčkách stabilizátora, aby som vlastne mohol tyčky demontovať od samotného stabilizátora, pretože celá nápravnica pôjde dolu. Tak si poodstrojujem tieto veci, ktoré sú ešte také prakticky, že nezaujímavé. Prípadne to nakombinujem tak, že to, čo rozoberám bez vás, potom budem s vami skladať, aby ste ten postup videli. No a idem pomaly pokračovať. No opäť som postúpil. Teraz aktuálne som demontoval skrutky silen bloku motora, respektíve spodného silen bloku motora. Vyhodil som túto skrutku, túto a túto, ktorá mi drží riadenie. Skrutky z držiaku výfuku alebo zo silen bloku výfuku a teraz vlastne už keď mám odpojené aj ramena, toto som ešte zabudol spomenúť, výškomer na svetlá som odpojil z ramena, no a teraz vlastne vyhodím skrutky, ktoré už držia samotnú nápravnicu voči karosérii a spustím celú karosériu dolu. No a skrutky riadenia som vlastne odmontoval preto, pretože riadenie mi zostane na mieste, to zostane visieť a vlastne odmontuje sa nápravnica bez riadenia, ale so stabilizátorom. A preto zase tieto skrutky, ktoré držia stabilizátor, som nechal a odpojil som len tyčky stabilizátora. Takže idem ďalej. Takže ako som hovoril, povyhadzoval som skrutky z nápravnice a Miro ma tu bije niečím. Čím ma to tu biješ, Miroslav? Dobre, otec, zbi ho prosím. To bol handrov? No, demontoval som skrutky, nápravnicu som si popustil už trošku nižšie, ale ešte skôr než ju spustím úplne, som musel demontovať tu na aj taký držiačik kabeláži, tu na vedľa skrutky, ktorá drží nápravnicu voči karosérii. Potom odpojil som samozrejme konektor z toho nastavovača svetiel. Ja ten nastavovač vždy demontujem aj z ramena, pretože keď to vlastne vyhadzujem tuna, tak to rameno stiahujem dolu a pre istotu to robím, aby som skrátka neublížil tomu nastavovaču samotnému. No a v tomto momente už len spustíme celú nápravnicu dolu a vyberieme ju von a budeme pokračovať ďalej. Takže dámy a pánové, nápravnica je dolu. No a teraz v tomto štádiu si zoberiem baterku, zdvihnem auto trošku hore a už vám viem trošku ukázať ten Eger ventil, že kde sa asi nachádza. Takže tam volade hore, kde vidíte to lesklé poliesko také, tam sa nachádza Eger ventil. Takže teraz demontujem hardy spojku na kardane, aby som mohol odmontovať prídavnú prevodovku celú. Tá drží na niekoľkých skrutkách, jednu vidíme tu na jednu tu na. Ale ešte predtým musím samozrejme polohu zhodiť dolu, čiže tu na sa musím od tohto unášača odmontovať. Potom ešte samozrejme DPF-ko musí ísť dolu, alebo filter pevných častíc. No a. Je to také zvláštne s týmto autom celkovo, pretože ten Eger ventil sa tvári tak zánovne, aj keď som to skúmal. Aj majiteľka hovorila, že Eger ventil bol menený. Tu už ja mám nachystaný druhý, komplet celý. A zatiaľ pracujem s teóriou, že páni, ktorí to menili, že vymenili asi len samotný motorček Eger ventilu. A zvyšok nie, pretože ten motorček sa tam vyslovene tvári, že je zánovný. Vlastne to, čo tam vidíme, to lesklé, to je toto, hej. A ja si myslím, že pánom sa nechcelo rozoberať a
vymenili len samotný motorček a zvyšok EGR-ka nechali tak, čo v tomto prípade nemá absolútne žiadny zmysel, pretože celá tá funkčná časť vlastne zostala stará, takže to je úplný nezmysel. No a ďalšia vec, ktorá ma privádza k tej myšlienke, k tej teórii, že teda všetky skrutky boli neskutočne zažraté a povoloval som ich tak, ako keby fakt ešte neboli dolusná od výroby. Ešte ani tieto hlavné neboli až také strašné. No, mastené nie sú, to mastím asi iba ja a nikto iný. Ale skrátka všetky vyzerali tak, že to nebolo vôbec povolované, že to menili asi len takto na mieste. Tak uvidíme, keď to rozoberieme, na čo prídeme. Každopádne idem pokračovať v postupe, aký som vysvetloval. Idem vyhodiť poloos, následne prídavnú prevodovku, pakšamenty okolo, výfuk a pokračujeme. Tak ako som hovoril, demontoval som poloos aj s krytkou na vnútorný klop a teraz vymontovávam filter pevných častíc. Skôr než ho vymontujem, treba odpojiť lambda sondu a snímače teploty spalín, ktoré sú vedené tadeto popri tej izolácii tu na do konektorov. Ďalej treba odpojiť snímač diferenčného tlaku, respektíve snímanie tlaku výfukových spalín. To sa odpojí tu na jedna hadička. No a teraz v tomto štádiu uvoľním obinku, ktorá drží vlastne filter pevných častíc voči turboduchadlu. Tu na ešte jedno uško, na túto torxovú skrutku, posvietím lepšie. No a potom ešte zo spodnej časti samozrejme treba odstrániť držiak filtra a obinku na potrubí, to vám neskôr ukážem. Takže z vrchnej časti som si filter pevných častíc odstrojil, aj obinku môžete vidieť, že som vybral von. Teraz demontujem tento držiak a následne potom celé výfukové potrubie až odtiaľto odmontujem od tejto obinky a už potom vlastne demontujeme celý filter pevných častíc aj s potrubím. Potom zase odmontujem hardy spojku, ako som hovoril, a začnem vlastne demontovať prídavnú prevodovku. Dámy a pánové, alebo prevažne asi pánové, výfuck máme dole. Už tak trošku sa blížime k ukoreniu veci a už tak trošku vám viem aj ukázať to, o čom vám tu celý čas len hovorím. Takže toto je EGR aj s chladičom. No, na to, aby sme sa k nemu prepracovali ešte tak, ako potrebujeme, tak potrebujeme zhodiť prídavnú prevodovku, čiže teraz následne odchýlim toto vodné potrubie, ktoré tu je, alebo chladiace potrubie. Odpojím si kardan od prídavnej prevodovky zo pár ušiek, ktoré držia prídavnú prevodovku ešte voči bloku motoru. No a vybereme prídavnú prevodovku a potom už budeme mať EGR ventil v úvodzovkách ako na dlani. Takže máme dolu aj prídavnú prevodovku. No a teraz idem pomaly odpájať komponenty EGR ventilu, ako je napríklad toto potrubie. Samozrejme chladiací systém treba rozoberať a odpojiť od EGR ventilu, ale uvažujem, že asi nebudem vypúšťať chladiací systém a použijem škrtiace kliešte na hadice a len si to zaškrtím, aby som to nemusel celé vyprázdňovať. Len trošku sa teším na tieto matice, ktoré vyzerajú dosť zaujímavo. Takže idem sa s tým hrať. Teraz sme v štádiu, kedy som odmontoval potrubie vlastne vedúce zo zberného výfukového, alebo teda zo výfukových vodov, z vodov, ktoré vedie do EGR ventilu. Tade vlastne prichádzajú spaliny do EGR ventilu. Bavíme sa o tomto potrubí. No a potom je tu ďalšie potrubie, ktoré som už demontoval a to nám ide z tejto komory smerom do sania, kade sa už vlastne spaliny vracajú späť do sacieho priestoru. Teraz, ako som hovoril, priškrtím si túto hadicu a túto vodnú hadicu, aby mi nevytiekol celý chladiací systém. No a vymeníme EGR-ko, to drží na štyroch skrutkách. Jedna je tuna, druhá tuna, tretia niekde tuna, tá tam ani nebola. No a ešte jedna tu. To už je tak, že EGR ventil máme vonku, to znamená, že v tomto štádiu si ideme vyčistiť všetky dosadacie plochy, najmä na príruby veškeré. Samozrejme aj tu na vzadu do toho sacieho potrubia vidíte, ako je to tam
znečistené, to sa všetko vyčistí, naháďame nové tesnenia a ideme skladať. Ja som vám to chcel aj formou časozberu, vlastne, že to budeme spolu skladať, len nemám tu kde umiestniť telefón a aj tak by ste videli skoro nič, slušne povedané. Takže začnem skladať a potom priebežne sa budem hlásiť. Takže očistil som si dosadacie plochy pre potrubia, ako tuna vzadu. Tak samozrejme aj tuna, aj tie štifty som obrúsil. Ešte idem očistiť dosadaciu plochu na turbe. No a začnem montovať EGR ventil. Budeme pretesňovať aj prepad oleja. Len ešte čakám na tesnenia, nemám ich tu všetky. Niektoré mi ešte chýbajú, ale budeme aj spodnú skrutku na prepad oleja pretesňovať, pretože tam bol únik. Samozrejme aj to vrchné tesnenie v takomto stave nemôžeme nechať. Takže na to ešte čakám, to by mi malo do hodinky prísť, ale vlastne na tieto potrubia už tesnenia mám, takže EGR-ko môžem ísť montovať. Tak idem na to. No a na začiatku som ešte špekuloval, že pravdepodobne už niekto teda ten ventil predo mnou robil, lebo aj pani majiteľka tvrdila, že teda bol už robený ten ventil. No a ja som si myslel, že bola menená len samotná elektronika, lenže menený bol nakoniec celý. Neviem, ako dlho je tomu, čo to dávali meniť, akože musí to byť už dlhší čas, pretože tie skrutky jednoducho sa tvárili tak, že dlho neboli povolované všetky, aj tie spoje. Ale teda pravdepodobne menený bol celý, len nechápem, alebo teda neviem povedať, že čo to je za značku, pretože není tu nič na tom EGR ventile. Aha, až tu je, že tu som si teraz všimol na tom chladiči, že NRF, v živote som o takej značke nepočul. A tu už bol aj nejaký priesak spalín z toho ventilu samotného, no je to hrubá nekvalita. Ale tak čo už. Sú aj také servisy. Nič, každopádne, ja už mám nachystaný ventil tuna, ako ste videli. No a idem ho tam nahodiť. Takže EGR ventil som si tam nahrubo osadil, teraz idem montovať toto potrubie, takisto som si ho očistil, pripravil som si na ne nové tesnenia, ale ešte vám chcem ukázať jednu vec, než začnem montovať. Doplnil som aj tú jednu skrutku, ktorá tam chýbala, tam hore ako vidíte. No a ja som si zatiaľ celý EGR ventil nechal uvoľnený. Práve preto, aby som namontoval najskôr tie potrubia, podoťahujem ich a keď budú podoťahované, potom dotiahnem EGR ventil, aby si to skrátka čo najideálnejšie posadalo. Takže idem vykonať ďalší krok. Idem práve montovať toto potrubie, ktoré je dosť neprístupné zrovna tento koniec. To ste mohli vidieť tuna. Takže teda dostať sa tam dozadu. No, ani to nedokážem momentálne ukázať. Asi potiaľ to. Neukážem vám to už teraz, ale skrátka tam, kde si dozadu, tam hore je vidieť tú prírubu. Na to sacie potrubie. No a mohlo by mi vypadávať tesnenie a nedržať mi to. Tak ja mám taký trik na to, že vždy si dám pod hlavičky skrutiek, si dám trošku vazeliny, aby mi to tam držalo. A potom zase tie skrutky mi pridržiavajú to tesnenie, takže takýmto spôsobom postupujem v takýchto špecifických prípadoch. No medzičasom mi prišli už aj tesnenia, ktoré mi chýbali, ako som hovoril, vrch prepad turba, spodok prepad turba a ešte to veľké tesnenie medzi turbo a filter pevných častíc. A ešte som zabudol spomenúť možno jednu vec, ktorá síce není predmetom tohto videa, respektíve toto video som chcel vyslovene o tom EGR ventile robiť. Ale na požiadanie zákazničky budeme meniť ešte olej v tejto prídavnej prevodovke. Je to veľmi jednoduché, nebudem to dokumentovať, čas nás tlačí, ale len vysvetlím v rýchlosti. Čakajte, oprem si tú prevodovečku sem. Tu nám má výpustnú skrutku, tade sa olej vypúšťa, tu na je kontrolná skrutka, kade sa zároveň napúšťa. Tá prídavná prevodovka. Olej výrobca odporúča viskozitu 75V90, ja najradšej používam Ravenol, aj keď do niektorých typov prevodoviek nie je odporúčaný, ale to není tento prípad. Tu na práve naopak, no a bude sa tu ešte meniť aj ľavý zadný strmeň, pretože tam visí brzda. Údajne taktiež už niekto ten strmeň menil, ale nemôžem kolesom ani pohnúť, asi v takom stave je to, no a skúmali sme to, lanka sú v poriadku. Ale je chyba v samotnom strmení, takže strmen sa bude meniť, ale to pravdepodobne nebudem dokumentovať. Neviem, či to budem vôbec meniť aj ja, alebo chalani, tak uvidíme.
Každopádne s Eger ventilom pokračujem asi tak, že nahodil som tam jedno potrubie, druhé potrubie, prívod oleja do turba som zmontoval naspäť. Teraz idem riešiť prepad oleja. Vlastne už aj vodné hadice som pozapájal, to som zabudol spomenúť, no a idem pokračovať. Vážený, takže mám nahodenú prídavnú prevodovku, prepad oleja na turbo a tak ďalej a tak ďalej. Teraz neskladám ďalej, idem vymeniť olej v diferáku, teda v prídavnej prevodovke, pardon. Plniacu skrutku a zároveň kontrolnú už som vyhodil von. Teraz vyhodím vlastne výpustnú, vypustím olej, napustím cez kontrolný a plniací skrutkovník nový olejovník a budeme pokračovať. Tak, skladám ďalej. Teraz napríklad riešim také veci, no montovali sme výfuk a respektíve DPF-ko, zrovna ho tu nauchytávam, podoplňal som matky, ktoré tu chýbali, pretože tu chýbala matka, tu nachýbal šrobík a aj tu na vzadu táto zadná matica tam nebola, asi sa nechcelo človeku naťahovať prsty dozadu, tak ju tam skrátka nedal, ja to samozrejme všetko podoplňam. Zatiaľ nenatáčam ani časozberom, asi keď pôjdem osádzať nápravnicu, tak potom vám tam dám aspoň nejakú časť časozberu, aby ste aspoň trochu videli z tej montáže. No tu, ako som už hovoril, nedokumentujem to, pretože nemám tu kde umiestniť telefón natoľko, aby ste to videli a bolo by to úplne zbytočné, nič by ste tam nevideli, takže všetko je to taká hodinárska robotka tu, takže tak idem skladať ďalej. Takže nahodil som aj polos, aj kryt polosy. Medzi tým som zistil, že som chruňo a trepem, pretože ja som tu dal dve matice, lenže potom som zistil, že tie dve matice boli z držiaka výfuku, ale cez to všetko jedna matica na tom výfuku nakoniec aj chýbala, vlastne tá zadná, ktorú som ukazoval. No ale teraz už to mám v takom štádiu, kedy treba namontovať polos, len som tu teraz chvíľu sa chalani išli zobrať jedno auto nepojazdné, tak musím počkať, idem si zatiaľ ešte hore vyriešiť kabeláž, poukladať, pozapájať konektory. No a keď prídu chalani, šupneme tam polos a bude to vybavené. Ešte by som vám rád vysvetlil, na čo vlastne taký Eger ventil slúži, prečo sa montuje do motorových vozidiel od určitého roku. Treba si v prvom rade povedať, že spaľovací motor vôbec ku svojmu životu ten Eger ventil nepotrebuje, pretože pri spaľovacích motoroch vo všeobecnosti platí, že čím čistejší a studenší vzduch dodáme do sacích komôr, tým zvýšime efektivitu motora a výkon motora. Ale Eger ventil bol vyvinutý pre zníženie emisií, po ktorých Európska únia tak strašne ide. No a vlastne ide o to, že môžeme si oficiálne povedať, že Eger ventil v konečnom dôsledku škodí motoru, pretože vracia nejaký pomer výfukových spalín späť do sacieho prostredia alebo späť do sacích komôr tým, alebo teda do spalovacieho priestoru. Tým sa síce znižujú emisie, ale dochádza ku karbonizácii komplet celého sacieho systému. Nehovoriac o tom, ako som hovoril, pre motor je lepšie, čím čistejší a studenší vzduch, tým lepšia účinnosť motora. A práve preto prvé Eger ventily vlastne boli robené bez chladenia tých výfukových spalín, pretože tu sa nachádza chladič, ktorý tie výfukové spaliny chladí. A vlastne začali chladiť tie spaliny práve preto, aby sa zvýšila účinnosť spalovania a podobne. Lenže zase v dôsledku toho býva častý problém, veľmi častý problém v tých chladičoch, ktoré zvyknú prasknúť a potom vlastne chladiaca kvapalina sa dostáva do sacieho potrubia, teda do spalovacích komôr, čo spôsobuje rôzne iné problémy, ako je potom zanesenie filtra pevných častíc a tak ďalej. A vlastne aj filter pevných častíc slúži na to, aby všetky tie pevné častice, ktoré vznikajú pri opätovnom spalovaní výfukových spalín, aby ich zachytával, pretože vlastne ešte treba nutno dodať to, že vlastne ako sa nám vracajú z výfukového potrubia spaliny do Eger ventilu a následne ochladené cez chladič sa vracajú do sacieho potrubia, tak jednoducho dochádza k zvýšenému
k zvýšenému karbonizovaniu samozrejme, a teda vznikajú tam väčšie častice pevné pri tom spalovaní tých výfukových spalín, a práve preto boli vyvinuté filtre pevných častíc, ktoré majú zachytávať tie zvýšené alebo zväčšené častice. Takže len toľko v rýchlosti k funkčnosti EGR ventilu. Čiže v skratke povedané, v konečnom dôsledku celý EGR systém motoru práve škodí alebo vôbec mu neprospieva. Preto existujú rôzni majstri, ktorí EGR ventily zaslepujú a podobne, ale to tiež není vhodná cesta. To už není na mňa, aby som to súdil, ale jednoducho oficiálne by to tak nemalo byť. Každopádne ja idem auto doskladať a budeme pokračovať. Takže pripravil som si nápravnicu celú, namastil som si skrutky, čo je veľmi dôležité. Človek sebe uľahčí do budúcna robotu. Takže ideme ju tam nahodiť. Tak sme si nápravnicu vyložili na hydraulickú nožku. Priblížili sme sa k mieste činu. Ale ako som pri demontáži hovoril, že treba vlastne tu na ten káblový zväzok primontovať k nápravnici, tak to spravím tiež ešte teraz, kým nemám nápravnicu úplne opretú o karosériu, pretože potom už by som tam nemal dostatok priestoru. No a potom už len uložím riadenie na svoje miesto a osadíme nápravu, podoťahujeme a šmitec. Takže vážený, nápravnica namontovaná, taktiež výfuk, taktiež robinka výfuková, tam som dával nové skrutky, pretože staré ste videli, ako vyzerali, no a jedna sa mi je zalomila, tak som vymenil obe. A spravil som už aj výškomer na nastavenie svetiel, všetko mám podoťahované. Pani majiteľke som opravil aj túto izoláciu, ktorá tu visela a bola tak šelijak. Teraz ešte namontujem spodný synomblok motora. Pôjdem sa povoziť, samozrejme ešte pred jazdou musím vymazať chybový kód a zapísať do riadiacej jednotky motora. Výmenu EGR ventilu, respektíve montáž nového ventilu, aby riadiaca jednotka vedela, ako s ním vynaložiť. No a po skúšobnej jazde spravíme kontrolu, zakrytujeme to a končíme. Vážení a milí diváci, super, skontrolovaný po skúšobnej jazde, všetko je v poriadku. To znamená, že sme na konci tohto videa. Ja vám ďakujem za sledovanie mojich videí. A vidíme sa na budúce pri nejakom ďalšom. Majte sa pekne, čaute.